Viete, deti, ako vzniká rozprávka? Vieme rozprávky, tie predsa vymýšľajú rozprávkári. Správne, deti, no ja nie som rozprávkár. A tak sa mi rozprávku dnes stvoriť asi nepodarí. Čo ste, Ujo, čo ste, Ujo, čo ste? Ja som spisovateľ a už hodinu tu ťukám do stroja ako ďateľ. Chcem napísať rozprávku a vôbec sa mi nedarí. Tak sa vám to, Ujo, určite raz podarí. Už hodinu píšem a som z toho celý nešťastný. Nic si z toho nerobte, veď raz sa vám to pošťastí, pošťastí. Čo ste, Ujo, čo ste, Ujo, čo ste? Ja som spisovateľ a už hodinu tu ťukám do stroja ako ďateľ. Chcem napísať rozprávku a vôbec sa mi nedarí. Tak sa vám to, Ujo, určite raz podarí. Už hodinu píšem a som z toho celý nešťastný. Nic si z toho nerobte, veď raz sa vám to pošťastí, pošťastí. Veru tak, som spisovateľ, to sa stáva. A mám syna, aj to sa stáva. Môj syn sa volá Tomáš, aj to sa stáva. Ale čo sa nestáva? Nestáva sa, že by môj syn prišiel domov a povedal: Otec, ja už všetko viem, aj na sobírku viem. Stružka učiteľka ma vyskúšala a dala mi veľkú jednotku. Tak to sa naozaj nestáva. Ale stáva sa, že príde domov a povie: Dostal som štvorku. Alebo Nevedel som, že 5x3 je 14. ale 5x3 nikdy nebolo, nie je a nikdy nebude 14. 5x3 je... 5x3 je... Vidíš? I ty rozmýšľaš. Hoči si veľký spisovateľ a ja len malý, obyčajný druháčik. Ja naozaj nechápem, že to nechápeš. No prosím. A takto to ide u nás dennodenne. Tomáš nosí samé štvorky a päťky. A navyše 100-krát denne u nás zvoní telefón. No prosím. Ako mám vychovávať Tomáša a písať rozprávku, keď sem neustále niekto telefonuje? Prosím. Dobrý deň, Ujo spisovateľ. Dobrý deň. Kto volá? Vaša čitateľka Hanka. Vaša vďačná poslúchačka. Viete, ja mám rada všetko. Knižky, platne, rozhlas, telku. Aha. Takže ty si niečo videla alebo počula, čo som napísala? Chceš mi povedať, že sa ti to vôbec nepáčilo? Ale nie. Už som vám povedala, že mám rada všetko. Až na súdružku, učiteľku. Viete, ja hrozne nerada delím. Delenie priam neznášam. O, to poznám. Môj syn Tomáš zasa veľmi nerád násobí. Ja neviem, čo s ním, som z toho celkom hotový. A neviem sa na nič sústrediť. Aj teda by som najradšej napísal rozprávku a musím stále myslieť na tie jeho päťky. Viem, Tomáš je môj spolužiak a preto vám telefonujem. Mám nápad, ktorý vás baví všetkých starostí. Naozaj? A prečo potom nepomôžeš aj sebe? Sebe nemôžem. Nie som spisovateľka. A čo je to za nápad? Pošlite Tomáša niekam do rozprávky a máte pokoj. Myslíš, že by to šlo? V rozprávke sa predsa môže všetko. Vidíš,
Máš pravdu, pošlem ho do rozprávky a hotovo. Ďakujem ti za radu, Hanka, ďakujem. Moment. A čo keď mi za ním začne byť smutno? Tak sa napíšete aj vy a hotovo. A vidíš, to je nápad. Napíšem sa za ním a hotovo. Je to vlastne celkom jednoduché. Počkaj, Hanka, a čo keď nám obom začne byť v tej rozprávke smutno? Napíšete sa veselo a bude. Výborne. Napíšeme sa veselo a bude. Počkaj, a čo keď nám tam bude veselo smutno? Tak sa napíšete domov. Ste predsa spisovateľ, či nie? Som, Hanka. Ďakujem. Mám nápad, ďakujem ti, Hanka, za tvoj nápad. Jak naučiť svojho syna rátať, aby vedel dobre násobiť. Mám nápad, nebude už v násobilke tápať. Prečo ho mám za 5 len cápať? Skúsime ho trochu prerobiť. Posadím ho do lokálky a pošlem ho do rozprávky, aj keď sa to bežne nerobí. Do rozprávky, kde krát vládne, nápadne i nenápadne, a celý deň sa tam násobí. Kde ak nevieš násobilku, nevydržíš ani chvíľku. Kde sa v číslach rozprávajú, hej, kde sa v číslach rozprávajú, predávajú, smejú, hrajú. Kde sa celý deň len násobí, Mám nápad, ďakujem ti, Hanka, za tvoj nápad. Jak naučiť môjho syna rátať, aby vedel dobre násobiť. Mám nápad, nebude už v násobilke tápať. Prečo ho mám za 5 len cápať? Skúsime ho trochu prerobiť. Posadím ho do lokálky a pošlem ho do rozprávky, aj keď sa to bežne nerobí. Do rozprávky, kde krát vládne, nápadne i nenápadne, a celý deň sa tam násobí. Tak, a ide sa na to. No, ako začať? Netradične. Kde bolo, tam bolo. Kde bolo, tam bolo. Bolo raz jedno násobilkové kráľovstvo. Ráno tam ľudia vstávali a mysleli len na čísla. Večer, keď išli spať, mysleli len na čísla. Dokonca sa číslami aj zdravili. Bodka. 1 krát 1. 8 krát 7. 8 krát 7. 2 krát 2. 2 krát 2. 1 krát 99 krát 9. 6 krát 6. 36. Pri obede si tiež želali dobrú chuť číslami. Jeden krát 3.
Tri. 1x3. 3. I večer pri mesiačiku vyznávali princovia svoju lásku princeznám číslami. Jedenkrát 4 sú 4. Áno. 1x5 je 5. 1x6? 6. 1x7? 7. Ale 3x3? Juj. 9. A v tomto násobilkovom kráľovstve bol jeden princ. To bude Tomáš, deti. Princovia obyčajne robia svojim otcom potechu, ale tento robil namiesto potechy len neplechu. A keby len neplechu, ale aj hanbu. A čo je horšie, jeho násobilkového princa násobilka vôbec nezaujímala. On ju ani nevedel. A tak napríklad, keď pri slávnostnom obede zaželali dvorania následníkovi trónu dobrú chuť, 2x1. násobilkový princ odvetil 3. a bolo po slávnostnom obede. Dvorania sa tak smiali, že padali od smiechu do mís plných jedál. Král sa nemohol na tú hanbu dívať a tak sa radšej zdvihol a hladný odišiel. No a keď odišiel kráľ, museli odísť aj dvorania. Síce hladný, ale etika je etika. Až jedného dňa to už kráľ nevydržal a poslal po svojho syna, násobilkového princa. Rozkaz! 1x2 sú vždy iba 2. Ako to nemôže pochopiť? 2x... 2x2 sú 4. Už mám toho pokrk, už mám toho dosť. Aby si mi aj ty rozumel, ty násobilkový princ. Poviem ti to aj rečou nečíslovou a nenásobilkovou. Nemienim sa viac dívať na to, ako nič nevieš, ako nechceš vedieť. Prišlo už 2x4 násobilkových učiteľov a ani jeden nevydržal dlhšie ako 2x5 dní. A preto som sa rozhodol. Dnes po 2x6 hodine si zbalíš 2x7 košelí a už ťa viac nechcem vidieť. Rozumel si? Rozumel som, kráľovský otče. O koľkej máš zmiznúť? 2x6 to je... 2x6 sú... Rozumel som, kráľovský otče. O 11. musím zmiznúť. 2x6 je predsa 12. Jedenkrát 2 sú vždy iba 2. Musíš odísť z tohto kráľovstva. 2x2 sú odjak živa 4. Pír sa, otec za teba sa píri. 3x2 je odjak živa 6. Zober si so sebou niečo jesť. 4x2 bolo vždy len 8. Nechce sa ti odísť, jeden sem. Vráť sa, až keď budeš vedieť, to, že 5x2 je 10. Vráť sa, až keď budeš vedieť, to, že 5x2 je 10.
a potom budeme všetci gratulujú, múdrosťou plesať. A potom budeme všetci gratulujú, múdrosťou plesať. Idem, ale nech si nikto nemyslí, že odchádzam smutný. Konečne si trocha oddychnem. Veď tá násobilka je hrozná otrava. A tak som poslal svojho syna Tomáša do rozprávky. Lenže potom som dostal ďalší nápad. Zabiť dve muchy jednou ranou. A poslal som do rozprávky aj Hanku. Pre zmenu som ju poslal do deleného kráľovstva za princeznu. Ráno tam ľudia vstávali a mysleli len na delenie. Večer si líhali a mysleli len na delenie. Dokonca sa delením aj zdravili. Jedna delené tromy. 6 delené tromy. O, 50 delené 50. 1. Šesť delené tromy. 2. Pridelené 1. Pri obede si tiež želajú dobrú chuť delením. Dvadsaťštyri delené tromy. 8. 8. 36 deleno 6. 6. 6. 6. 6. I večer pri mesiačiku vyznávali princovia svoju lásku princeznám delením. Dvadsaťdva je nedeliteľné tromy, ale 21 delené tromy. 21 delené tromy? 7. A 9 delené tromy? 3. Nuž a do tohto deleného kráľovstva som poslal Hanku. To preto, aby si nemyslela, že Tomáš sa bude trápiť a ona sa bude len bezstarostne prizerať. A aby to nemala ľahké, ani ona nerobila svojmu kráľovskému otcovi potechu, ale len neplechu. A keby len neplechu, ale i hanbu. Nie len, že ju, delenú princeznu, delenie vôbec nezaujímalo, čo je ešte horšie, ona ho ani nevedela. A tak, keď napríklad pri slávnostnom obede zaželali dvorania následničke trónu dobrú chuť, 15 delené tromy. Hanka, teda delená princezna, odvetila 4. a bolo po slávnostnom obede. Dvorania tak plakali, že od plaču padali do vyberaných jedál. Kráľ sa nemohol na tú hanbu dívať a tak sa radšej zdvihol a odišiel. No a keď odišiel kráľ, museli odísť i dvorania. Síce hladný, ale etika je etika. Až jedného dňa to už delený kráľ nevydržal a poslal po svoju dcéru, delenú princeznú. Zbrojnoši! Či to bolo z toho, že sa už mesiac poriadne nenajedol, alebo, ako sa vraví, hrniec trpezlivosti pretiekol, o tom história mlčí. Dvanáct delené tromy sú 4. Ale už mám toho dosť.
Už mám toho pokrk. A aby si mi rozumela i ty, delená princezná, poviem ti to rečou nečíslovou a nedelenou. Nemienim sa dlhšie dívať na to, ako nič nevieš. A ako ani nechceš vedieť. Prišiel som už o 9 delené tromy najlepších učiteľov. Ani jeden tu nevydržal dlhšie ako 6 delené tromy dní. A preto som sa rozhodol. Dnes, po 3 delené tromy hodine, si zbalíš svoje 3 delené tromy črievice a nechcem ťa tu viac vidieť. Rozumela si? Rozumela, kráľovský oče. O koľkej máš zmiznúť? 3 delené tromy hodine to je... No. Už to mám. No. Do druhej musím byť preč. Tri delené tromy je 1. Ale ja nechcem ísť preč. Osemnáct delené tromy. Bolo odjak živa 6. Na cestu si zober, so sebou aj niečo jesť. 15 delené tromy. Bolo odjak živa 5. Nechcem sa ti odísť, vieme, musíš ísť sa mne. 12 delené tromy. Bolo odjak živa 4. Vieš sa otca za teba od hlavy už 4. 9 delené tromy. Bolo odjak živa 3. A byť hlúpo, sa na princezu nepatrí. Osemnáct delené tromy. Bolo odjak živa 6. Na cestu si zober, so sebou aj niečo jesť. 15 delené tromy. Bolo odjak živa 5. Nechcem sa ti odísť, vieme, musíš ísť sa hneď. 12 delené tromy. Bolo odjak živa 4. Vieš sa otca za teba od hlavy už 4. 9 delené tromy. Bolo odjak živa 3. A byť hlúpo, sa na princezu nepatrí. Šesť delené tromy. Bolo vždy a vždy len 2. Aj keď nechceš, musíš odísť z tohto kráľovstva. Koniec! 3 delené tromy. Bolo vždy len 1. A najväčší hlupák je ten, kto povie 7. A najväčší hlupák je ten, kto povie 7. Pôjdem. Ale nech si nikto nemyslí, že odchádzam smutná. To delenie je hrozná otrava. Konečne si odýchnem. Tak, a je to. Robili svojim kráľovským otcom len hanbu. Ale čo sa to robí? Chvíľu nedávam pozor a už sa mi napísali, ba vlastne pustili
rovnakým smerom. Teraz sa možno spoja proti mne. Rýchlo ich musím napísať od seba. Tomáš! Ahoj! Už je neskoro. Zbadali sa. Poď sa. Čekaj. Ahoj Tomáš, čo tu robíš? Po prvé, nie som Tomáš, ale násobilkový princ. A po druhé, som tu na hranici násobilkového a deleného kráľovstva preto, lebo ma môj otec vyhodil. Či lepšie povedané vyhostil. A po tretie, vôbec nie som rád, že ťa tu vidím. Lebo ako sa zdá, aj ty si tu za trest. To sa ti zdá správne. A dokonca sa ti to ani nezdá. Ale je to pravda. No povedz, na čo som telefonovala tvojmu ocovi a povedala som mu, že neviem deliť. Vymyslel to hlúpe delené kráľovstvo a napísal ma doň a ešte k tomu za princeznu. Čo budeme robiť? Čakať. A na čo? Na chvíľu, keď začne byť tvojmu otcovi smutno. Ale ja som nás domov. Ale ja som hladný. A vieš, že aj ja. A vieš, čo by som si dal? Také mekučké makové buchty, aké sa brávajú na cestu vo všetkých rozprávkach. To je nápad, dáme si buchty. Vybali. Ja som si svoj zabudol v slávnom násobilkovom kráľovstve. A ja som zase zabudla v slávnom delenom kráľovstve. Keby tak bolo niečo pod zub. Buď ticho, nesmíme myslieť na jedlo. Lenže ja som naozaj strašne hladná. A čo si myslíš? Že ja nie? Ty, čo keby si len tak potajomky zašla k vám do deleného kráľovstva a kúpila tam niečo pod zub? A čo keď ma niekto spozná? Nebuď smiešná. Otec ti dal na cestu obyčajné texasky a v nich vyzeráš ako Hanka z 2. B triedy a nie ako delená princezná. Myslíš? Tak to teda skúsim. Stoj! 6 deleno 2. 3.
4 delené 2. 2. Dobrý deň. Dobrý deň. Hádam 20 delené 4, nie? Áno, 20 delené 4. No veď preto, 5. Prosila by som si chlieb a maslo a... Chlieb a maslo. Hádam 16 delené 4 a 12 delené 4, nie? Áno, 16 delené 4 a 12 delené 4. A koľko je 8 delené 4 a 4 delené 4, ha? 8 delené 4 je... 8 delené 4 je... Nevie to. 4 delené 4. 4 delené 4 je... sú... 24 delené 4. Tak toto je nemožné. Veď ona nevie nič vydeliť. Ja som chcela len chlieb. Ja nechcem deliť. Nechce deliť? Ho. Nechce deliť v delenom kráľovstve a nechce deliť. Ibaže? Ibaže? Ibaže by slečna bola cudzinka a nepochádzala z deleného kráľovstva. Ale ja som cudzinka, ja... 28 delené 4. Takú vzácnu návštevu som vo svojom obchode ešte nemal. A 32 delené 4, odkiaľ ráčite pochádzať? Z Bratislavy. Fedáková ulica číslo 20, poštové smerovacie číslo 84102. A to celé delené koľkými? Niekoľkými, prosím. 84102 a hotovo. Škoda. Škoda. Keby ste toto nádherné číslo 84102 delili, povedzme, 3, dostali by sme číslo 28 034 a to je predsa nádherné číslo. Vaše mesto musí byť nádherné. To áno, ale... Ale? Niekedy je tam hrozná otrava. Otrava? Najmä v škole. No tak, ja som sa v škole naučil deliť. A delenie je tá najkrajšia vec na svete. Delenie je otrava. 40 delené 4? Delenie je otrava? A to si dovolujete povedať mne? Urazili ste ma, vážená slečna z Bratislavy. 40 delené 4. Vypadnite. Ale ja som chcela chlieb. Chlieb cudzincom zásadne nepredávam. Nestihnú ho u nás pojesť a potom ho odhadzujú. A odhadzovať chlieb sa nesmie. 40 delené 4. A keby som nebola z Bratislavy, ale napríklad z Násobilkového kráľovstva? No moment. Tam sme poslali našu hlúpu delenú princeznu. Až na tie Texasky sa popis celkom hodí. 52 delené 4, čiže 13. Žiadna Bratislava neexistuje a toto dievča je naša hlúpa delená princezná, ktorá neposlúcha kráľovský rozkaz a naďalej sa pohybuje medzi naším vzdelaným ľudom. 56 delené 4. Stráže! Ale ja... Stráže! 4 delené 2. Stráže! Poď. Máš? Spoznali ťa? Podľa čoho? Neviem. Čo budeme robiť? Musíš to skúsiť ty, ale ja predsa do deleného kráľovstva nemôžem. Pôjdeš do Násobilkového kráľovstva. Ani za svet. A to chceš, aby sme pomreli od hladu? No dobre. Ahoj. Trikrát 2 je 6.
5x1. 6. Prosím? Vlastne 5. No veď preto. Už som si myslel, že si 5x2 hlúpy. Ja nie som hlúpy. Tak by si mal vedieť aj zo spánku, že 5x1 je 5 a nie 6. Takéto vedomosti sa v násobilkovom kráľovstve považujú za neslušnosť, jasné? Áno, prosím. Ale nie, áno, prosím, ale 5x3. 5x3 je... 5x3 je... No? Ja už musím odísť. Ohoho, 5x4, prísť a odísť a ešte k tomu v obchode, to je náramne podozrivé. Ale ja som chcel to, čo nemáte. A ako vieš, čo nemáme, ha? 5x5 a ešte k tomu 25. Ho, ty budeš určite nejaký špión. 5x6. Chytil som špióna. Čaká ma bohatá odmena. 30 násobilkových korún. Stráže! Stráže! Prestaňte kričať, ja nie som nejaký špión, ja som násobilkový princ. Násobilkový princ a nevie násobilku. Neverím. Ty si super špión. A super špión to je 5x7. 35 násobilkových korún. Stráže! Stráže! Dobre. Ja vám poviem pravdu. Ja No. som len obyčajný školák z Bratislavy a otec ma k vám poslal za trest. 5x8. Tak predsa si sa len priznal. Poslali ťa sem z cudzej nepriateľskej krajiny na výzvedy a povedali ti, že sa máš vydávať za školáka. Ale ja som naozaj len školák. Školák, čo nevie násobilku, neexistuje. Ty si super špión. A za super špióna je super odmena. 5x9, 45 násobilkových korún. Ja som boháč, stráže! Ste si ma ale najprv museli chytiť. Možno, že z matematiky som mal 4, ale z telocviku som mal 1. Stráže! Stráže! Druhýkrát ty. Čekaj. Máš? Spoznali ťa? Nie, ale mysleli si, že som špión. Čo budeme robiť? Keby sme sa boli miesto hrania občas učili. Čo nám králi prikázali, robili. Nemuseli sme tu teraz stáť jak dvajaci. Násobiť a deliť neviete, tak musíte hladní spolu ďalej kráčať po svete. Kto je lenivý, nech neplače. Kto sa nechce učiť, ten si nezaslúži koláče.
Ja viem, že by som sa mal za nimi vybrať. Alebo ich aspoň napísať späť. Že ako keď sa mi pred chvíľou pokazil písací stroj. Alebo si poradia sami, alebo tam musia zostať na veky. Všetko je stratené. Už nie cesty späť. Všetko je stratené. Už vás vlastne vôbec nie. Otcovi sa pokazil stroj a nemôže napísať spoj, ktorý by nás priviedol do toho nášho sveta. Čo budeme teraz robiť? Kadiaľ len budeme chodiť. Tu už nepomôže mučenie, tu pomôže iba učenie. Tu už nepomôže mučenie. Tu pomôže iba učenie. Všetko je stratené. Nie je cesta späť. Už je to stratené. Už vás vlastne vôbec nie. Otcovi sa pokazil stroj a nemôže napísať spoj, ktorý by nás priviedol do toho nášho sveta. Čo budeme teraz robiť? Kadiaľ len budeme chodiť. Tu už nepomôže mučenie, tu pomôže iba učenie. Tu už nepomôže mučenie. Tu pomôže iba učenie. Tomáš? Čo keby sme zavolali tvojmu otcovi a slúbili mu, že sa poriadne naučíme aj násobilku, aj delenie? To som mu slúbil 100-krát. No a? Vždy, keď sa ma pýtal, koľko je 1x6, povedal som 7 namiesto 6. A ja zasa, keď sa mama opýtala, koľko je 12 delené 2, povedala som, že 7 namiesto 6. Aspoň, že to už teraz vieš. Teraz ťa otec už určite napíše do mnou. Ale čo ja? Ale veď aj ty si už povedal správny výsledok. Naozaj? Naozaj. A ja som tiež povedal správny výsledok. Najsprávnejší. Takže, raz, 2, 3. Otec! Ujo spisovateľ! No čo je, vy nezbedníci? Otec! Čo je? Čo nečakáte, kým sa za vami napíšem, ha? A rušíte ma práve vo chvíli, keď si chcem opraviť písací stroj. Učte sa pekne násobiť a deliť a mňa nechajte na pokoji. Ale my to už vieme. Čože? Naozaj, motali sme sa tu a zrazu sme to vedeli. A je to celkom jednoduché. A pekné. Áno. Pekné, ale len keď to vieš, lebo ináč skoro sme tu pomreli od hladu. No nebojte sa, detičky, umrieť od hladu by som vás nenechal. Nejaký ten krajíček by som za vami poslal. Ale najprv si vás vyskúšam. Jedenkrát 2 sú vždy iba 2, tak nám pomôž odísť z tohto čudesného kráľovstva. 3x2 veď je to predsa 6, tak nás napíš domov, sme už hladní, chceme jesť. 6 delené 3 Bolo odjak živa 2, pomôžte nám, ujo, odísť z tohto kráľovstva. 3 delené 3 To je predsa vždy len jeden a každý je hlupák, to odpovie 7. Už to vieme, všetko všetkým znásobíme. Chceme odísť z tejto rozprávky. 3x9, 27. Ocko, ja už ďalej nejdem, tak nás pozvi aspoň na párty. 12 delené 2 je 6. Ujo, zrušte rozprávku, sme hladní, chceme jesť. No, dobre. Môžeme ísť konečne domov? Ale...
Veď som vám vravel, že sa mi pokazil písací stroj. No ako vás teraz, totiž ako nás, teraz napíšem späť. A čo keby ste to skúsili perom? Pero som stratil ešte pred týždňom. A čo teraz? Nož čo, pôjdeme domov električkou. Ty mudrlan. A kde chceš vziať električku? No jednoducho si ju vymyslíme. Decka! Mám nápad, ďakujem ti Tomáš za tvoj nápad. Vidím, že už môžem s tebou rátať, dokonca už vieš aj násobiť. Mám nápad, nebudeš už v násobilke tápať, za päťky ťa nemusím už cápať, skrátka teraz sa nám bude žiť. Vymyslíme električku, nastúpime do nej v tričku, no a keď z nej vystúpime, hej, no a keď z nej vystúpime, tak ju v dlani pokrčíme. Nebudeme sa už ďalej rozprávkovo mučiť, budeme sa radšej pekne násobilku učiť. Mám nápad, ďakujem ti Hanka za tvoj nápad, vidím, že aj s tebou môžem rátať, že už všetko hravo videlíš. Mám nápad, už vieš deliť, už nebudeš tápať, za päťky ťa nebudú už cápať, skrátka teraz sa nám bude žiť. Vymyslíme električku, nastúpime do nej v tričku, no a keď z nej vystúpime, hej, no a keď z nej vystúpime, tak ju v dlani pokrčíme. Budeme sa radšej pekne spolu deliť, učiť, nebudeme sa už ďalej rozprávkovo mučiť. Tak, a to je koniec násobilkovo delenej rozprávky. Prečo koniec? Pretože v škole už zvoní zvonec a Tomáš s Hankou sa musia ponáhľať, aby neprišli neskoro. A prečo sa musia ponáhľať? Už preto, aby sa pochválili tým, čo vedia. Viete, deti, ako vzniká rozprávka? Vieme rozprávky, tie predsa vymýšľajú rozprávkári. Správne, deti, a ja už som rozprávkár. A niekedy na rozprávku nie sú treba ani čary. Na rozprávku neraz stačí, keď sa pečka v žiackej knižke nepríjemne mračí. Keď sa ani mne, ani vám nič na svete nedarí, tak sa nám rozprávočku peknú spolu stvoriť podarí. A keď sa nám z ničoho nič, čo si stvoriť po šťastí, tak sme potom všetci skôr nešťastní, ba čo prešťastní. A keď sa nám z ničoho nič, čo si stvoriť po šťastí, tak sme potom všetci skôr nešťastní, ba čo prešťastní, prešťastní. Na rozprávku neraz stačí, keď sa pečka v žiackej knižke nepríjemne mračí. Keď sa ani mne, ani vám nič na svete nedarí, tak sa nám rozprávočku peknú spolu stvoriť podarí. A keď sa nám z ničoho nič, čo si stvoriť po šťastí, tak sme potom všetci skôr nešťastní, ba čo prešťastní. A keď sa nám z ničoho nič, čo si stvoriť po šťastí, tak sme potom všetci skôr nešťastní, ba čo prešťastní, prešťastní.